Julin outfit hovorí teda za všetko. Podľa mňa to ako prišla je hrok, áno. Bola fakt, že županie v spodnom prádle a to neviem akože... Predtým hovorila, že ona má problém sa fotiť v plavkách, potom nafotí pred pánsky magazín a teraz zrazu príde s výstrihom vonku v župane. Proste sama asi si sere trošku do huby. Ja som videla jej outfit predtým, som jeho schválila, super, choď. Taký setík by som aj ja chcela, ale inej farbe, nech nekopírujem. Ja mám takovú zaujímavú vlastnosť, že pokaždé, když sa objevím, tak je rusno. Neviem, si víš, ale asi víš, že som bola poslána do vyhnanství. Áno. No a tak nějak už jsem se musela připravit sama, nezbylo mi toho moc. Každopádně já ráda dodržuju dress code a na večer je to docela vhodné. Jestli souhlasíš? Ona už nevie podľa mňa, ako inak zaujať. Preto siahla po takejto možnosti. V mojich očiach to vyzeralo tak, že tam je už možno nejaké to zúfalstvo v tej Julke. Mám na tebe ešte jeden takový dotaz. Slyšela som, že bych od tebe měla dostať darček. A ten nejkrásnejší darček, co bych od tebe mohla dostať, je tvoj čas. Teď. Práve teraz? Práve teď a práve tady. No jasno, zážku, môžeme. Ak nás ospravedlnite na malú chvíľočku, budeme hneď späť. My si zvykli. Tak to zapasovalo trošku do tej atmosféry. Takže som tam trošku chytila záchvat, akože z toho, čo povedal Niky. Mňa už nič neprekvapí tento týždeň. Nejsi prekvapený? Som veľmi prekvapený. Asi vieš, čo na chlapov platí. Akože bolo to sexy, ja nehovorím, že nebolo. Ale akože ja by som si to skôr dala s tým chlapom, keď budem iba ja. Prekvapuje ma, že Radko je taký naivný. Nepáči sa mi toto. Sú to krásne večerné šaty. Ďakujem. Mám také milé kimono, alebo ako by som nazval. Prečo nemala to bright radšej, vieš, na sebe? To by bolo lepšie podľa mňa. Nie, lebo už som ju vysmiala. Už som povedala, že to nosím iba psychopati takéto. Že ja keby som chlap, tak na jeho mieste utečiem. A ty si vždy vymyslíš niečo také krásne a cením si to, je to veľmi milé. Takže máš rád kreativitu. Určite kreativitu a tá spontánnosť je dobrá vlastnosť. Lucy, ty čo máš aký na to názor? Nemám ani šajnu, že čo oni dvaja teraz. Aký bol jej účel tohoto? Ti to ani nepovedala, že čo chce spraviť. Či rúža pre Julku? Tento talent, čo má Julie, premieňať nevýhodu na výhodu, je to super, má takúto schopnosť. Čo máš na srdiečku niečo? Ne. Ale tak říkala som si, že... Čo si len tak chcela uniesť? Asi áno. Asi som si ťa na chvíli chcela ukrasť pro seba. Je to zlé? Nie, vôbec. Vôbec? Ne. Reagoval veľmi pozitívne. Vôbec ho to nepohoršilo a myslím si, že je to zdravý chlap. Jaké sú tvoje pocity z našeho rendička? Myslím, že som ti celkom ukázal, že aké sú moje pocity a ako sa cítim. Neviem, čo viac ti k tomu povedať. Nemusíš ukazovať holha, aby si zaujala, si myslím. Vím, kde mám tú hranicu. Videl som. Ja som sedela polonahá vedle kompletne odeného chlapa. To sa mi nestáva často. Myslím si, že sme oba byli na rozpacích. Som si říkala, že by bolo fajn třeba ti dát nejak najevo, co by ťa třeba mohlo čekať v Norsku. Vidím. Trošku mu to... Tam očička ma padalo niekde inde. Ale máš ta čo také v sebe, že vyvádzať také rebelstva a že proste tí ľudia ja to všímajú? Ja dneska večer som chtela byť hodná. Veľmi hodná. Ja už som jenom pracovala a reagovala na situáciu. Určite mi to príde, že Julka je neobľúbená. Hlavne kvôli tomu, že bojuje a snaží sa o tú pozornosť. Aby sú asi prekvapené. Vidíte takto. A vôbec by to nečakali. Asi ne.